Ak tvoríš videá, kurzy alebo natáčaš podcasty, táto drobnosť sa ti môže hodiť. Dnes si spolu rozbalíme Holyland Lark M2, bezdrôtový klopový mikrofón, ktorý sa zmestí do vrecka, no znie ako profi technika za stovky. Balenie pôsobí prémiovo, všetko má svoje miesto, nabíjacie púzdro, mikrofón, príjimač a nesmie chýbať ani bohaté príslušenstvo. A pozor, v balení nájdeš aj takéto cute samolepky. Nie sú potrebné, ale vieš čo? Presne to je ten detail, ktorý ťa poteší. Mikrofón je ľahučký ako pierko, klip drží perfektne a dizajnovo neurazí. Ja mám verziu na iPhone, ale existuje aj kamera verzia. Stačí pripojiť, zapnúť a hneď máš čistý zvuk bez šumu. Batéria vraj vydrží až 10 hodín, ale to si musím ešte otestovať. Každopádne na prvý dojem dávam hodnotenie 10 z 10 za jednoduchosť a kvalitu. Pekný dizajn a kvalitný zvuk za priateľnú cenu. Ak natáčaš a chceš sa zbaviť zlého zvuku, Lark M2 môže byť presne to, čo si hľadala.